Takže čus ľudia, moje meno je Lolino a ja vás budem sprevádzať týmto videom. Takže hrám hru Shakes and Fidget, takže začínam na svete S22. Takže mám tu postavu Lolino a pozrieme sa pošta, koľko je, čo tam máme. Takže máme tu Mihal. On natáča Mihalové herné videá, to je on. Takže ideme na podzemí, vyskúšame tohto kamenný troll, ten by aj mohol padnúť. Tak, vyskúšame. Dobre, nezačal krytou. Tak nič, no. Ja si dám hospodu. A vlastne, takže ja budem natáčať z hier Call of Duty, Black Ops 2, Warfare 3, Shakes and Fidget, potom ešte aj sérii Team Fortress 2, potom budem natáčať aj z tohto, jak sa volá, ja je Drakensang, Counter-Strike, takže to je tak všetko, dobre. Sme na Galaxanu 78 S20, takže môžeme ísť na podzemie. A ináč padol Stinokodil a toto mi z neho padlo. Je to naštěstí, takže počkajte, zavriem. To nepotrebujeme, podzemí. Počkajte, menší lag, OK, som späť. Bol menší lag, takže ideme na asi tohto. Prepáčte za menšie lagy, ja mám strašne slabý počítač, takže dobre, ospravedlňujem sa za menšie lagy, takže tu si dám hospodu. Hospoda. Tak tento hlinený golem. Oh shit, počkajte. OK, dobre. Šimout. Dobre, a my sa presunieme na ďalší svet S1 Polskom, kde mám Ponso na 6000. Takže ideme na podzemí. Vidíte, padli mi tieto rukavičky, takže ideme na Yetiho, ten by mohol aj padnúť. Takže modlíme sa Ježiškovi, prosím Bože, nech to padne. No. Čakajte. No OK, už to ide. To je zvláštne, vždycky keď zapnem nahrávanie, to začne lagovať. Jak prasa. No takže sme ho pravdepodobne nedali, no. Nevadí, takže toto bolo také kratšie video. Dobre, som späť. Musím počkať chvíľu, čakajte. No, dobre, som späť. Vyrušil ma tu niekto. Jaj, karamba. Asi môžete počuť bratranca. Takže ja sa s vami lúčim. Nezabudnite dať palec hore. Komu sa toto video ľúbilo, samozrejme, nezabudnite ma podporiť svojím odberom a lajkom.
A keď sa vám toto video nepáčilo, napíšte mi prosím vás do komentárov, čo mám zlepšiť. Takže ja sa s vami lúčim. Užívajte života, buďte šťastní, milujte. Čus.